hovedo staré. Ha, zvykneš sa ráno zdraviť v zrkadle? Ani nevieš, akú službu si mi urobil. S tou modrinou vyzerám skoro ako Joffre de Peyrac. Ale len ako. Včera so mnou flertovala jedna sestrička. Nerovnako slepá ako ty, alebo si jej slúbil kabriolet. A kedy sa odsťahuješ do toho svojho nového sídla v Saint-Tropez? Vidím, že si stále senilný. Zabudol si, že som ti hovoril, že nebude moje, lebo nemám peniaze, aby som zaplatil tomu vidriduchovi. Vieš, čo je horšie ako byť bezdomovec? Mať niečo, k čomu prídeš ako slepé kura k zrnu, ale nie si vôbec schopný to darované získať. Slepé kura! O kom to tu točíš? Hej, geriatria, stačí! Stačí! Profesor Hrdlička, máme ísť na sálu. Radím vám obom, aby ste sa ešte cez deň do sitosti vyhádali, lebo inak vás oboch vyhodím z domu. Poďte. Je agresívny. Ach!